dobre starali, česali, strihali, na píšťalke hrávali a na noc do stajne ich zatvárali. Iba raz jedna ovečka nechcela vzdať sa svojho kožuška. Bola to ovečka malá, čo kožušok šťastnejší mala. Strážila si kožušok svoj do zimy, kým nepokryli kopce biele periny. A hoď spela sa chladom jedlička, ostrihať chcela sa dať milá ovečka. Pastier však nevedel a čudoval sa sám. Aj teraz zime ovečku ostrihať mám. No v sne dostal odpoveď a tak ovečky kožúšok za svoj vymenil hneď. Aby dieťatko Božie na svete privítali. Každý za niečo do daru, jahňatko, mliečko aj vlnu. Dávajte pastieri, dajte sa von, takáto novina, dajte pozor, takéto zaviaty. Všade tichá krása a v nebi spev anielsky ozýva sa. Všetci uspia, len Mária bdie, dieťatko Božie si k sebe vyniel. Očká mu žiari, svetla jas, po celej zemi zaznieva hlas. Narodil sa Kristus Pán, veselme sa, z duše kvietov kvitov nám, radujme sa, života čisté
poprosiť zhasnúť svetlo. Ďakujem. Áno, hej. Čo si sa? Druhá? Áno. Druhá?